pozrite, ono je to takto, že ja si to predstavím, máte kráľa a ten má dvorného šaša. Vieme, že na čo mali králi dvorných šašov a potrebovali sem tam spätnú väzbu a on bol vlastne ten dvorný šaš taký nedotknutelný. On mohol tomu panovníkovi čokoľvek povedať a ten ho nezabil, alebo nedal ho zabiť. A teraz ja si to predstavím, že my žijeme v takom nejakom, buď Matrixe, alebo v takom nejakom kráľovstve, kde takýto kráľ vládne a tento dvorný šašo mu povie, že vieš, čo by si mal vyskúšať? Že vyskúšaj, že čo majú oni tie nákupné centra a hyperteska, že daj na ľavú stranu taký plastový špagát a povedz im, že tam nesmú nakupovať, lebo keď budú za tým špagátom nakupovať ten tovar, zomrú na vírus COVID a môžu nakupovať len v regále napravo. Tak, presne. To je to, čo sa dialo na Slovensku, hej? Presne. A ten kráľ mu musí povedať podľa mňa na to, že toto je kravina, že čo sa zbláznil. Však to komu, tomu to uverí pre Boha. A ten šašo mu povie, ja si tiež myslím, že nikto, ale skúsme to. Oni to skúsia a uverili tomu. Potom mu ten šašo povie, že vieš čo, že povedz im, že musia nosiť rúška, ale že ich musia nosiť aj vtedy, keď behajú v lese a sú sami. A ten kráľ mu povie, že to je ešte väčšia kráľa, lebo keď behaš, tak potrebuješ viac kyslíku, viac vzduchu. To rúško a v lese, keď nikde nikoho, tak môžeš nakaziť. To už už ani tí, ktorí uverili tým sprostostiam s tým špagátom v Tesku, nemôžu uveriť. Ale dobre, tak on to kráľ povie, no dobre, ja vydám také nariadenie. A oni mu to splnili. Potom šašo príde za tým kráľom a povie mu, vieš čo, zakážim pod hrozbou trestu nejakého tvrdiť, že muž nemôže otehotnieť. A ten kráľ povie, a to už je kravina. Však sme citavce, každý vie, že muž nemôže otehotnieť, že však to už ako neskúšaj na mňa. Až taký blbý nemôžu byť. A ten šašo mu povie, že skús to. Kráľ to skúsi a povie, šašo, zase si mal pravdu. Toto je svet, v ktorom žijeme. Že kam sa dá zájsť, hej? Toto je svet, v ktorom žijeme. Toto na takejto rozprávke ja sa snažím ilustrovať, že toto normálny človek, normálny panovník nemôže robiť. To musí mať fakt toho šaša, ktorý ho prinúti, aby skúšal debilitu národa, ktorému vládne.